Vidím všetko SK. Vytvárame pre vás bezpečný svet. V dnešnom videu si porovnáme rôzne typy IP kamier. So všetkými kamerami máme dostatočné skúsenosti na to, aby sme vám vedeli poradiť, ktorá bude vhodná na vašu montáž. Začneme najobľúbenejším prevedením, a to je prevedenie DOM. Domové kamery sú miláčikmi pre našich klientov, vzhľadom na to, že kamera sa dá jednoducho zakomponovať do interiéru alebo exteriéru a až tak nenarúša celkový dojem z priestoru. DOM kamery umožňujú čistú a profesionálnu montáž, obzvlášť ak použijete Deep Base nastavec, v ktorom viete schovať všetky konektory a káble. DOM kamery sa montujú predovšetkým na strop. Medzi najväčšie výhody mini DOM kamery patrí samozrejme jej rozmer. Väčšinou sa mini DOM kamery používajú v kancelárskych priestoroch, výrobných priestoroch a maloobchodných predajniach. Tieto priestory sú zvyčajne veľmi dobre osvetlené a tak nie je potrebný infraprísvit. Takéto kamery sú naozaj dostupné a môže si ich dovoliť každý. Ďalšia miniatúrna kamera je Mini Bullet. Používame ju tam, kde nepostačuje mini DOM a má infraprísvit. Výhodou Mini Bullet kamery je jej cena a možnosť nastaviť ju v troch smeroch pomocou jedného šroubu. Plnohodnotné bullet kamery používame v exteriéri. Tieto masívne kamery používame v exteriéri u klientov, ktorí majú požiadavku na to, aby prípadný narušiteľ už z diaľky vedel, že bude zaznamenaný. Výhodou tohto varifokálneho modelu je možnosť manuálneho zoomu, taktiež slnečná clona a infraprísvit od 30 do 50 metrov. Cenová hladina je vyššie ako Mini Bullet, ale rozhodne nižšie ako Fisheye a PTZ kamera. Fisheye 360 stupňovú kameru alebo ak chcete panoramatickú kameru používame hlavne v priestoroch ako sú kancelárie, kde chceme monitorovať veľký priestor iba jednou kamerou. Vyššia cena kamery vám vráti financie pri jej montáži, ktorá je naozaj jednoduchá. Poslednou v dnešnom videu je kamera PTZ, tzv. Pan Tilt Zoom. Tieto pohyblivé kamery montujeme pre náročných klientov do veľkých priestorov a výrobných hál. Všetky produkty, ktoré ste videli v tomto videu, dovážame a montujeme pre našich klientov za skutočne výborné ceny. Preto budeme radi, keď nás budete kontaktovať cez našu web stránku www.vidimvšetko.sk.